Sebas, brate, hlavne dávajme pozor, aby sme neprejebali veľmi veľa na daniach dneska, dobre? No tak ty už si môžeš prirátať 20 ako daň za hlasné rozprávanie. Kokot, tak to rovno aj ty, pretože si spomenul slovo daň. Do piče, síce asi aj ja, ale mne už to jedno. No tak ty už si môžeš rovno pripísať 100 kurz za nezladené oblečenie. A to je daň za zlú kombináciu oblečenia. Kokot, a vieš čo? Ty proste platíš daň za nerešpektovanie nosenia pohrebného oblečenia, pretože máš pohrebné oblečenie a nejsi na pohrebe. Minus 200 € za to, že si neholený, minus 500 €, to je daň za zlé oholenie a potom, že vyzeráš jak kokot a rozprávame tu obaja jak kokoti a to je daň 500 € za to, že vôbec existujeme, chápeš? Tak radšej držme piče a poďme do bezdaňovej zóny, nech neprejebem za celú výplatu. No kokot, ja už som ju prejebal celú a to mi len včera pípla. Vyjebané dane, kurva. Ja už sa ani nemôžem pohnúť z miesta a nemôžem spraviť ďalšie kroky. Rovno ma odjeb, lebo ja už nemám love na dane a príde exekútor a celého ma zrujnuje do piče. Ja som nestihol ani prejsť do tej vyjebanej bezdaňovej zóny bez toho, aby som nerozjebal všetky love na dane. Jebem na to. No ja ako pozerám, mám ešte 10 €, ale radšej už budem držať piče a idem do tej bezdaňovej zóny. Kokos, taký dobrý chlapec, ale nechápe biznis, nechápe daňovú optimalizáciu. Ak ťa toto video pobavilo, nezabudni sledovať môj profil.